prostredie navigácie je brandované prostredie od firmy Nav&Go. Navigácia používa najnovšie mapy Navteq kvartál 2 2009, ktoré sa dajú upgradovať cez internet. Navigácia je schopná hovoriť v 43 jazykoch. Slovenčina je samozrejmosťou, máte na výber dve ženské, jednu mužskú mutáciu slovenskú. Celé prostredie je takisto lokalizované do slovenského jazyka. Prostredie mapy je buď dvojdimenzionálne, ale dá sa prepnúť do 3D, kedy sú zobrazené budovy, kontúry, hrady, významné pamiatky, dokonca aj na Slovensku.